zdravím. Znova som sa vybral na dierky. Tu trošku musím osvetliť, lebo je ešte strašne skoro. Došiel som sem ako prvý. Chcel som mať na výber, akože kam sa vyberiem a že kde si to... Videl som tu také väčšie dierky, do ktorých by som mohli bez problémov zmestiť tie setery. Takže radšej vyberiem takú väčšiu dierku a budem skúšať viacej nástrah. Minule som chytil na nivu, medzi nivou a olomouckými sirečkami, to bolo 1-0 pre nivu. Moc tady nebrali, takže dneska vyskúšam udený oštiepok proti kosnáčom, na ktoré bude lepšie brať akože a tak uvidíme. Potom skúsime nejaké pstruhy, keby náhodou veľmi nebrali esetery. Tak budem používať tento tvrdší prúd, najlepší na esetery. Trošku lepšie sa dá odolávať aj väčšiemu eseteru. Videl som tu je takého skoro dvojmetrového, tak keby sa podarilo takého väčšieho, tak možno, že bola sranda zatiaľ. Čo je tam, jaké monštrum? Som zvedavý, jak toto vytiahne, keď sa to rozbehlo teraz. Nestihol som ho chytiť za chvost, ale to tiež, to čo by bolo, tak toho vytiahne. On sa najprv nehá, no toto nevytiahne podľa mňa. Tohto, to som veľmi zvedavý, jak tohto chcem vytiahnuť. Celé koleno do ryti. Na to nejaké monštrum, tam sa mi zachytilo teraz taký minimálne meter niečo. Tak tohto chcem vytiahnuť ja. No, tuto minimálne 25 silóny, podľa mňa. Videl som, že predtým chlapi chytali aj menšie. No, som zvedavý, ako... Chcem vytiahnuť takéto monštrum do tej diery. Už som sa s ním mohol pohrať, lebo už dva sa mi... Jeden sa mi utrhol, ďalší sa mi odhákol. On vyfackal v dierke. Takže tohto by som mohol trošku opatrnejšie vypumpovať. Ale toto je veľký teraz, to tam čo je na konci to. Som veľmi zvedavý, ak sa mi podarí s týmto silónom a s touto udičkou. Mohlo by sa zastaviť. Preto mohla byť trošku väčšia dierka, som zvedavý, ako vyťahnem. Je bojovná ryba toto, však ale aká obrovská. Jajajaj, toto bude problém.
No, poď ty hajzle. No, toto sú také dosť problémové veci. No takéto dierky vyťahám metrovo, skoro dvojmetrové ese teda. Aj keď je zima, to takýto ese teda má silu jak hovado. Toto je obrovský kus. Sa mohol podariť, bol by som rád, ale zdá sa mi, že ten už sa rozbehol tak, že sa tak ľahko nevzdá teraz. Celé pobeha. Poď ty prasa. Tak toto je asi najväčší kus podľa mňa, čo sa na takú údicu dá vyťahnuť. No, tak toto je monštrum. Naozaj toto je eseter, jak sa patrí. Na takúto údičku rýchlo ho dopnem. Potom si to tu rozmotám. Ale chytený moc nebol. Takže nádherná rybička. Toto už áno. Jesetera. To už áno. Dobre, pustíme ho naspäť. Rýchlo. Dva cinka minimálne. Pod ty hade.
No. Taká pekná, krásna rybka to bude. Mrzne, takže trošku je hrubší silon, co mohol dať do ryti. To je nejakú dvacinu. Fluorocarbon hybrid. Takže uvidíme. To vyzerá na jese teda. Pekne rozbil. Trošku ísť. Taký väčší toto bude. Aby sa nemusel vypnúť. No neviem, či toto není kapor. To je taká kaprovita jazda toto. To je kus. To je ľahko, nechce nechať odlepiť od zeme. Je dobré tú špičku dosť často namáčať, aby zase rozbehol na tú stranu. Keď sa zastaví, hovorím, ten silon to není nejaký silný. Sa rozhodol, že len tak ľahko neponde. No, podám ešte tak jednu, dve takéto jazdy spraví od základu. Potom už by sa mohol unaviť. Chodí tu hore, dole pod ľadom. Obrovský kapor. Také desina kapor minimálne, alebo 15-ka. Zvedal, jak ho vyťahnem do prdele. No tak jeseter to nebude, je to kaprisko. Ak sa mi ho podarí vytiahnuť, samozrejme na tento silónik.
som zvedavý teraz na celú ruku mokrú, keď sa mi ho bude podariť vybrať z tej diery. No toto takýto kaprisko, to také dierky na takúto udičku s takým silonom, to bude trošku dlhšia jazda. Sa ho vôbec podarí vyťahnuť. Ešte nevyzerám moc unavený. Kde sa kertuje? Pekný, veľký. A už mi je pomotal podľa mňa. No. Takže to tam to vrtí. Čo som bol slepý, že som tam videl kapra prejsť? To už čo nerozoznám kapra od desetera. No už trošku vypumpujeme. Musím prejsť tým chvostom. Co mi nechce si? Zamočiť teraz hneď celú ruku. No čo budem doriť tu? Rukavicu si rýchlo sem do dole. No jo. No poď, Karliku. Nádherný kusisko. Tak. Tento celkom dobre bojoval. Som povedal. No a taktiež 6 meter. No zatiaľ to je samozrejme 1-0 pre kosnáče. A sa pekne ďobol. Tak. Nádhera. No bol dobre chytený, ten by to ešte vydržal. Podľa toho, jak vydrží dlho silón. A udička pokrstená teda. Krásna rybka. No poď, syno. O, to než živý. Á, to mám za trest. Nech sa zastaviť. Thank you.
Ja už sa zastav. Utrhol sa. Silon. No pekne. Jak to je možné? Oh.